never fly. Get down on my knees, won't ever let you down. She said she was mine. It's so easy, it's so clear. V 2010 vznikol Pol Project, ale predtým som pôsobil pod svojím vlastne súkromným menom, ale zmenili sme štýl, zmenili sme v podstate žáner, takže sme sa rozhodli pre tento názov. Vzniklo to nejak úplne spontánne, lebo sme prešli na tú takú elektronickú hudbu, dal som sa dokopy s určitými producentami, ktorí takúto hudbu robia, páči sa nám to. Mám s sebou samozrejme celý čas tú kapelu, s ktorou hrávam už 7 rokov. Vzniklo rôzne spolupráce, vznikli aj s reperom, napríklad Suverénom, ktorú sme aj dnes spievali tú pieseň bez neho. Veľmi dobre si rozumieme a budú ďalšie veci, ktoré chceme robiť spoločne. No, Hip-hop fakulta je hlavne tanečná škola, kde sa naučíte to, čo vás v škole neučia, to je zdravému životnému štýlu, slobodnému životnému štýlu. Učíme všetko cez históriu tanca, ako byť slobodný, ne iba v tanci, ale v spoločnosti ako takej. Je to riešenie takisto aj zdravej výživy, zdravého cvičenia, či je to stretchingu alebo odpočinku. Hip-hop fakulta má pobočku v Bratislave a v Seredi, teraz sa ešte rozrastáme, takže bude ďalšia pobočka v Trnave, ale keďže je Slovensko veľké a chceme takisto zasiahnuť aj ľudí, ktorí nemajú tú možnosť k nám chodiť do tanečného štúdia, tak preto robíme Hip-hop fakulta camp vo Vysokých Tatrách, kde si užívame krásnu prírodu, vzduch a vlastne chodia k nám ľudia z celého Slovenska a majú to takisto aj ľudia zo stredu alebo z východu bližšie k nám. My radi chodíme do Aqua City Poprad, kde si môžeme užívať tieto všetky možné atrakcie, ktoré sú tu, kde sa dokážeme zrelaxovať, keďže tancujeme každý deň, cestujeme, vystupujeme, takže to telo si potrebuje aj oddychnúť, zrelaxovať sa, takže radi chodíme na to správne miesto, kde máme všetko pod jednou strechou. Tak zatiaľ už máme za sebou asi polovicu leta, aj keď počasie nám veľmi nepraje, k nám chodia vlastne návštevníci takmer stále, pretože máme tu množstvo aj vnútorných atrakcií, takže sa môžu zabaviť vlastne aj vo vnútri, ale aj vonku. A práve nám vyšlo slniečko, takže dúfam, že sa to bude zlepšovať do konca leta. Budúci týždeň privítame u nás tanečnú skupinu Old School Brothers, ktorí chodia ku nám už 4. rok na svoje tanečné sústredenie a veľmi sa na nich tešíme a spolu s nimi príde aj Michal Chrenko. A potom večer vlastne stále ako každý víkend zabava pokračuje v Humne, kde vlastne sa môžu návštevníci zabaviť zase na skvelej party. Vietná leto, Aqua City!